Je suis strašne zle, asi pôjdem spať. Čo to bolo? To... Zrežme, chusti sa... A kde ten blbec? Čo sa zblbnem? Stepilné! Kde si ty blbec? Idem ťa hľadať. Alebo ja čo idem spať. Ježiš, môj živadý cringe. Čo to bolo? Ja viem, čo treba urobiť. Oskar! Čo to si bude? Ide spať. A to asi súvisí s tým blbcom, ktorý ma doviedol do tejto budúcnosti. Čo sa tam deje? Kde si? Kde si? Zjav sa! Sťažuješ sa. Pokračovanie revolúcie!